Treba Už cítim zvýšiť. Trošku zvýšiť grady treba. Daj ho. Rest sloty. Motivíš. Dobrá motivácia. Teraz to ide, teraz. Pozri. Poďme. Ešte, padni. Ešte. To není normálne. Ešte jeden. Pozri, Čo si robíš, pičo? Ešte jeden. Vľavo. 11. 11. Čo si robíš, piču, To kámo? by trebalo klip. Začal. Koľko zase vyhral do piče? Ešte To není možné. Ešte jeden. Cestuj, Komu cyklom. nemyslíš možné? Poď. Ešte bude. Ďalší, Kde som ty vyhral? kokot. Ja som vyhral 10 eur, hej? Ja mám 22 balans. Dobre, daj teraz, choď preč. Ty si nemohol, kurva, pustiť ďalší motivation a zase toto. Ale hej, počkaj, Ja to chcem... Dobre, dám do... no však áno. No a zase ty kokot, comeback. A my ideme zás máme A 5. pozri, koľko tam do piče má dole už. Ale počkaj, ty máš ešte bonus. Ty ešte máš bonus. Ty jeden. máš ešte. Počkaj ešte. Ty ešte ďalej ideš, v tom druhom. Ja som Ďalej, choď. Ja som fakt. Pozri, ty ideš ďalej. 4 ešte máš. No, tam to som. Nejde sa, dobre, to je. Pozri, koľko, kámo. Koľko tam už To je máme? 8 eur, to je 8 eur ďalších. Počujete? Ja sa musím ísť osprchovať, ja som za chvíľu tu. Pozri. Vyberaj, choď preč. Kedy tebe je, Marko. To už je nové nasmiech. Karta. Kartu si mal dať. Toto není možné. Má stať kartu, kámo. Po 30. Nie euro. Nedá ti to, kámo. Marko, nedá ti to. Nie. O. Nie. Si robíš piču. 50. 2 eura. Robíš si piču, kámo. Normálne si robíš srandu. Máš 17. Marko, Musíš koľko si povedať, tam dal? koľko chceš. Máš. Nič. Nedal nič. Nedal. Z tých 14 centov. Zo 14 centov spravil Zo 40 eur. A z tých Teraz. koľko to mal? Zo No, 14 Ty si zase niečo zarobil, kurva? Ja som mohol vyhrať... Ty si zase zarobil? Zo 14 centov máš 49 mal. Zo 14 centov, ty Zep. Čiže ty si dokopy v profite 100. Hej. Tebe je, Pozri, kámo. 50 eur skoro. Kubo, on To to není reálne. nevie prehrať, Kubo, on nevie Kamo, prehrať. ja sa defnem, že idem robiť kompiláciu, jak Marko vyhráva, ty kokot, a defnem sa a vyhral ešte viac. No, to si mal vidieť. Pozri sa. Zase. Nie. Daj. 11 eur z 50 centov. Marko, mal si dať. 55 eur, ja som zo 14 centov, ty kokot.